A potom chcem upozorniť pána Andrejčáka a všetkých tých, ktorí práve nie sú na strane pána Žarnaja, na takýto bulvárny plátok, ktorý sa volá, že Kandráčovka, prosím pekne, spredu si ma natočte, áno, ja viem, že tam budem, buďte také láskaví ma nevyzdvihnúť. Prepáčte, že som sa otočila chrbtom, lebo som sa stala hrdinkou tohto bulvárneho plátku, kde všetkých tých, ktorí nie sú, volá sa to peniaze do škôl, keby ste ten blog nepoznali. Všetci samozrejme tam píšu anonymne, lebo tak je to moderné. Predpokladám, že niektorí z tých písateľov tu sedia. Keďže som sa minule zastala pána riaditeľa, pretože sme na jednom sídlisku a spolupracujeme, tak som sa ocitla na tomto blogu ako nepriateľ národa, školstva a neviem čo. Pán Andrejčák, budeš tam aj ty, takže si počítaj. A tam som sa dozvedela, že som prešla tromi stranami KSS, HZDS, Smer. Nož vážený pán písateľ, smola, nie je pravda. Tam som sa dozvedela, koľko berem odmeny, len niekto zabudol napísať, že koľko som pre mesto čas doniesla 5 miliónov v tom čase slovenských korunách. Tam som sa dozvedela, že bývam v rodinnom dome Krásnej, nuž rada by som zatiaľ ešte nemám pozemok a podobné iné strany. Takže toto sú ľudia, ktorým ide skutočne o školstvo, ktorí sa tvária, že im ide o peniaze do škôl a pod týmto rúškom vlastne ohovárajú špinia a očierňujú, takže vážení. A ešte som sa dozvedela, že si milím pojem bossing s dressingom. Nemilím, lebo mám aj hotelovú školu absolvovanú okrem iných vzdelaní. To som tu len také pikošky mala počiarknuté. Takže vážení písatelia a prispievatelia tohto blogu, pokiaľ vám ide skutočne o vec a o peniaze do škôl, tak toto tu určite to nie je. A tie vedra hnoja a špiny, ktoré lejete na všetkých ostatných, ktoré nie stoja za vašim chrbtom a jednoducho vás nepodporujú, nezabudnite, že zvykne to končiť tak, že vy sa sami v tom utopíte. A ja dúfam, že nikto z týchto prispievateľov tohto typu už nikdy nebude mať možnosť učiť naše deti. Pretože učiteľ je aj o morálnom kredite a o všetkých ostatných charakterových vlastnostiach. Ďakujem, že ste mi predĺžili čas, pán predseda.